naša Vašanka dostala tento rok veľmi významný titul. A je to titul Babičky roka. Poprosím tetu Terku Klešťovú, aby prišla sem k nám dopredu. Teta Terka sa tu krásne reprezentovala nielen na okresnom, ale aj na krajskom kole tejto významnej súťaže a zvíťazila. Je babičkou roka. Je babičkou roka. Poďte, teta Terka. Samozrejme, kto by sa chcel odfotiť, tak potom aj môžete, lebo takto pekne sa vydekorovala a takto vyzerala aj v Kisaku, kde teda zvíťazila Jaslanka. Opýtam skrátke, lebo všetci chcú tancovať. Tak ako si to užívate ako babička roka? Výborne. Teším sa so svojimi deťmi, so svedencami, ešte aj s múčatami. Všetci sa tešili, že som vyhrala babičku, stará žena, babičku roka. No, my sme naozaj veľmi hrdí, teta Terka, že takto krásne ste nás reprezentovali v tejto súťaži. No a myslím si, že takto by sa teda patrilo, aby, keďže ste babičkou roka, tak aby ste otvorili túto Pašiakovú veselicu takým prvým tancom a s tým iným asi babička roka ako s pánom primátorom, ktorý je už teda nachystaný, aby našu babičku poznal. Takže nech sa páči. Buď veselý.